Osobný vlak zo smeru Moldava nad Bodvou mesto, ktorý pokračuje smer Veľká Ida, Haniska pri Košiciach a Košice pravidelný odchod 9 hodín 16 minút príde na koľaj 2. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Rýchlik 914 Gemeran zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Rožňava, Plešivec a Zvolen osobná stanica, pravidelný odchod 9 hodín 46 minút príde na koľaj 4. Rýchlik 917 Gemeran zo smeru Zvolen osobná stanica, Plešivec a Rožňava, ktorý pokračuje smer Košice, pravidelný odchod 14 hodín 19 minút príde na koľaj 4.